Milé deti, milé rodiny, všetkých vás pekne pozdravujem, prajem vám požehnané sviatky, veselé Vianoce. To, čo sme predvčerom oslávili, tak vy dobre viete, že to bolo narodenie Ježiška. My sme tu teraz pri malom Ježiškovi. Keď si pozriete, takto Panna Mária, keď ho porodila, tak ho uložila do takýchto jasličiek. A tento maličký Ježiško na 40 dní od jeho narodenia, potom ho zobrala Panna Mária spolu so svätým Jozefom, išli do chrámu obetovať ho. To znamená, že išli sa pomodliť, išli vyprosiť požehnanie pre jeho život. Predstavte si, ako takéto malé bábätko, ja ho teraz položím naspäť do jasličiek, ako oni s ním putovali do chrámu, museli prejsť 8 km pešo, vtedy neboli ani auta, ani motorky, ani nič, museli ísť pešo. Tuto vidíme teraz svätú rodinu, to je svätý Jozef, Panna Mária, vidíte, on na paličku podporoval aj Pannu Máriu na ceste a tu vidíme, ako držia malého Ježiška v náručí. A prečo vám ja o ňom dneska hovorím? Pretože dneska slávime svätú rodinu, oslavujeme týchto ľudí. A ako sa to celé udialo? Prišli do chrámu, vtedy bolo takým zvykom, že z vďačnosti Pánu Bohu za tento život, tak sa niečo obetovalo. Tak oni kúpili dve hrdličky a toto obetovali Pánu Bohu. A keď teda už sa takto modlili a ďakovali za Ježiška v chráme, tak prišiel tam aj starúčky Simeon. On už mal po 80-ke, bol to už taký deduško, ktorý už aj čakal, kedy už zomrie. On bol už veľmi spokojný a už Pánu Bohu povedal, že už môžem zomrieť, len chcem vidieť toho malého Ježiška, ktorý je Mesiáš. A Pán Boh mu splnil tento sen a tesne pred jeho smrťou si ho ten Simeon zobral do náručia a ďakoval Pánu Bohu a prijal mu veľmi dobre. A takisto v tom chráme bola aj taká starenka, volala sa Anna. Tá takisto zobrala potom toho Ježiška do náručia a sa za ňo tak modlila, ďakovala Pánu Bohu, prijala mu do života všetko dobré. A ten Simeon a Anna vám deti môžu pripomenúť aj našich starých rodičov. Aj vy máte detkov a babky a stavím sa, že veľmi radi k ním chodíte, pretože cítite, že aj oni vám chcú veľmi dobre. Veľa sa za vás modlia, takisto ako sa za vás modlia veľa vaši rodičia. A niekedy prídu aj také chvíle, keď tí rodičia alebo babka, detko lezú na nervy, pretože niečomu nerozumejú. Ale treba si uvedomiť, že im môžeme za veľa vďačiť. Pretože oni hneď od nášho narodenia, a to si vy, deti, ani nepamätáte, tak od vášho narodenia oni sa veľa za vás modlili, prijali vám veľmi dobre, starali sa o vás. A skutočne ako rodičia, tak aj vaši starí rodičia, babka, detko, tak ako to presne Ježiškovi prijali, tak sa modlili aj za vás, keď ste boli mali. A ja mám teraz takú úlohu na tento týždeň pre vás, milé deti. Skúste poďakovať Pánu Bohu za vašich rodičov. Skúste napísať nejakú krásnu modlitbu. Modlitbu vlastnými slovami, kde poďakujete za vašich rodičov a za vašich starých rodičov. A keď napíšete túto modlitbu, môžete sa zaradiť potom aj do tej našej súťaže. Napíšete mi to na túto mailovú adresu jurosdb@gmail.com. Teším sa už na vaše modlitbičky a prajem vám krásny vianočný týždeň. Ahojte!